Slovensko moje, otčina moja, krasna si ako raj, ako raj. Tu pjesen Slovensko moje, otčina moja, sam se naučil v Trnavi od mojih študentov, kojeg sam tam učoval. A keď oni mi napisali tekst, ja som si urobil takú literárnu analýzu i som zistil, že tam ide o veľmi dôležité veci. V prvej časti je to opis Slovenska, tej krásy, tej hory, tie pola, tie chole, to všetko. A spojené to všetko s rodinným životom. Všetko som sa učil od začiatku, všetko bolo nové. Ale aj že by som tak cítil, že čo si bolo také ťažké, čo ja si musím to nejako premyšľať, alebo to nie. Ale si myslím, že to je tým, že ja už od 1990. roku vyučujem na Slovensku. Začal som na Spiši, potom bola Trnava, potom Ružomberok. Takže ja poznám tú krajinu, aj ľudí, aj zvyky, kultúru. Myslím si, že tiež to, že Slováci sa vedia tiež prispôsobiť tej novej situácii, že je rektor z cudziny, hoci ja necítim sa cudzincom, absolútne nie. Ja to tak počítam ako druhú svoju vlast. Veľmi milujem Slovensko i slovenský národ. To nie je tak, že tak sa to stalo, ale ja som analyzoval dejiny Slovenska a slovenského národa i preto tak milujem ten národ, že on nikomu v živote neurobil žiadnu organizovanú krivdu. Vždy hovorím, keď moji študenti mi povedali, no pán profesor, ale je taká malá tá krajinka a nie sme bohatí. A ja hovorím, vy máte najväčšie bohatstvo, nemáte krv na svojich rukoch. Univerzita okrem vedy, hľadania pravdy, výskumu, to je jasné, to všetko je prvý cieľ univerzity, hľadanie pravdy cez výskum, vedu. No ale vzťahy, to je hneď potom, vzťahy, dobré vzťahy. Keď univerzita je taká zimná, to viete, to nikto sa necíti dobre v takej univerzite. Príde, odíde. A tu vlastne ja vidím, že to je o vzťahoch. Jeho hodiny boli veľmi živé, vždy sme sa veľmi tešili. Vždy nás obdaril peknou piesňou, jeho asi azda najobľúbenejšia bolo Slovensko moje, očina moja. Na ňom je asi najúžasnejšie azda to, že keď ho stretnete na chodbe, tak vás bere ako človeka, ktorý je prakticky na úrovni jeho, že sa vám pokloní, pozdraví sa, prihovorí sa vám. Snívam o tej ekonomii, o právnickej fakulte. Máme pripravené už plány niektorých ľudí, ale tak neponahláme sa tak strašne, pretože chceme vytvoriť originálne fakulty, nie také, aby to sa opakovalo to, čo už na Slovensku máme. Na tvojich choľach nádhery trónia, v údolí šumí ľúbezny haj. Boli sme ako normálne deti, ale rodičia veľmi ako si snažili sa nás učiť jazyky toho dieťaťa, najmenšieho už sme to mali. Bohu vďaka, no a tiež zaujím o divadlo, o čítanie kníh. Ja som sa narodil v 1946, vojna skončila 1945, takže to bolo ťažké obdobie. Ale vlastne tá láska rodičov, starých rodičov, ona nejako, jak to povedať, nahradila to, čo zobrala wojna. No dla nas jest to też bardzo ważna postać w rodzinie. Zawsze żeśmy się go słuchali, radzili. Był dla nas bardzo dobry. Zawsze lubiliśmy z nim przebywać na święta. Zawsze jeździliśmy do Lublina albo on przyjeżdżał do nas do Częstochowy. No też zawdzięczam mu bardzo dużo. Troszeczkę mnie wychował oczywiście.
No, mogłem studiować na Uniwersytecie w Lublinie, też dzięki niemu poznawać wielu ludzi. Na twoich holiach si śpiewali, ocowia nasi pracowali, robili Słowensko moje, odczyna moja, krasna si ako raj, ako raj. Rodzice nas tak wzdzielali, że nabożeństwo jest uleżna rzecz, ale nie było to takie, jakieś, wiecie, jakoby to powiedzieć, że musisz. Nie. Mieliśmy taką swobodę, a i kiedy sam powiedział rodzicom, że chcę iść do seminara, że nastąpię do seminara, oni, no, troszkę byli przekwapieni, ale nie robili problemy, powiedzieli, kiedy chcesz, to jest twoja wola. 40 roków są kniazą. To jest taka, że ja są sam, aby inni nie byli sami. Ja są sam, aby inni nie byli sami. Wydaje się ludziom tak, jak może, jaką mam czas, jako wiem, no, miluję ludzi. Nezabudnem na jednu príhodu konkrétnu, keď sme mali na katedre žurnalistiky tzv. Katedrovicu, kde sa stretli všetci členovia katedry, vrátane študentov, ktorí sa tak trošku zabavili a pripravili si nejaké scénky. A po tomto stretnutí som ešte profesora zase poprosil o rozhovor, po ktorom už teda bolo dosť neskoro a už bolo vidno, že už je teda nočná hodina a on sa už chystá na nočný spánok. A napriek tomu sa ešte zastavil v kaviarni pri študentoch a pol hodinu sa s nimi rozprával a plne o bežných veciach, hoci už mohol odísť preč a spokojne oddychovať po ťažkom dni. Teším sa, že tu môžem prebývať večer, popoludní a i ráno, pozrieť na tie krásne stromy, veľké, červené smerky, lipy, duby. No a na tych smrekach, na tych stromach krasne ptaczyki śpiewają. A najraczej mam to, że wieczór niekolki tych ptaczyki przyjdą, przyletia tu do parku, a posadzia się na krzyży, na naszej kaplonkę. A tam śpiewali na tym krzyżu. To tak mi się zdaje, jakoby się modlili, a śpiewali Panu Jezusowi. Wake up where the clouds are far behind. Be where... Ta klinicka śmierć to była podczas operacji serca w Niemiecku, w Achenie. Przeżył są właśnie to tak, że są zapadł do takiej białej chmury. I do końca są wiedzieli, że to są ja i ja zomieram. Nie meno, prezwisko, ale że to są ja, osoba, ja zomieram. To znaczy, że to ciało, które było takie niekompletne, serce gdzieś tam z boku, a ciało na stole, a mózg nie pracuje, bo anestezjologia, no ale dusza właśnie spaja całe to. Na určitý moment rozdelené telo. Ja si tak myslím, že mali sme ešte čosi do roboty, no. Že ešte v Polsku tam budovali sme to kolegium Jana Pavla II. Teraz máme Slovensko, tak knižnica. To tak upozornilo ma osobne na tú Božú prozriteľnosť. Ja veľmi pokladám nádej v Bohu. I že Pán Boh sa o nás stará, verím absolútne, že sa stará o nás i zaleží mu na nás. Miluje nas i dawa nam te szanse, które malibyśmy wyużyć pre innych, pre drugich ludzi.